Jednania sa naťahovali tak, že investor skutočne ustúpil požiadavkám občanov do miery, do ktorej to projekty vôbec dovolili. Takže nebola to zbytočná aktivita. To znamená, ak budeme mať v budúcnosti na sídlisku problémy podobného typu, netreba sa vzdávať. Tie vaše požiadavky nikdy nebudú uspokojené na 100%, ale aj kompromis je niekedy dosť veľké víťazstvo. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Som rád, že ste sem dneska prišli a my, čo to tu robíme, sme všetci dobrovoľníci. Podobne sme mali prednášku pre verejnosť a pre nás všetkých. To bola diskusia o dobrovoľníctve, kde nám hovorili nejaké zážitky, skúsenosti a iné veci. Dvaja ľudia, ktorí boli, jeden z nich bol v Južnom Sudáne ako dobrovoľník a druhá slečna bola v severnej Indii v Himalajách. Takže toto bola ďalšia akcia, ktorú sme organizovali. Ja by som Albína chcel poprosiť veľmi krátko o slovo. Máme takých 3 kráľov na sídlisku a ja poviem, ktorí sú to. No, pokiaľ ide o tieto zábery, môžete vidieť a mnohí viete, že je to chodník pri pizzerii, pri Holmus. Išiel chodník, ktorý bol totálne zdevastovaný. Nechceli sme veriť s kolegom Malčíkom, ktorý sme pracovali v polícii, že stav sídliska na úseku verejného poriadku, stav komunikácie, stav chodníku je v tak úhom žalostnom stave. Začali sme sa tomu venovať spolu s kolegami z mestskej polície, ktorí boli svedkami toho, ako nedisciplinovaní vodiči priamo z ulice Novozámodskej prechádzali po tomto chodníku, ktorý časom zdevastovali, do ulice Bolianského, nedbajúc na to, že je tam za rohom detské ihrisko, že tam chodia starí ľudia na bohoslúžby po tejto strane a že ľudia prechádzajú poza budovu kostola a prechádzajú takisto matky s deťmi na ulicu Bolianského s kočíkmi. Priamo si to namierili tam. Najprv sme tam dali zábrany. Zábrany boli zlikvidované, začali chodiť cez trávu. Až sa nám podarilo tak, že listami sme prinútili mesto a mesto akceptovalo naše požiadavky, vybudovalo tento chodník a následne potom aj sa asfaltovali tie veci a projekty, ktoré mali už rozpracovali naši kolegovia poslanci. Čiže to bola naša taká prvá lastovička. Ďakujem krásne. Ja okrem toho, že pracujem, tak sa rád aj zabávam. Neviem ako vy. Čo, aj vy sa zabávate? A tak sme sa rozhodli, a to bol 4. ročník Dňa sídliska, ktorý sme spoločne zorganizovali pre nás, obyvateľov, ktorí ste sa zúčastnili, viete, a možno neviete o všetkom, čo sa počas toho dňa dialo. Boli tam rôzne turnaje, pingpongový, basketbalový alebo streetballový, na námestí boli rôzne prezentácie jednotlivých skupín, či sú to psíčkári, či to boli nejak mladí umelci z základnej umeleckej školy alebo z tejto školy, z tejto základnej školy. Takže toto bolo skvelé podujatie, zúčastnili sa na ňom, stovky ľudí sa tam premelovalo počas tých dní, počas toho dňa. Chcem vás povzbudiť, aby ste sa pridali k nám v tejto spolupráci, aby ste aj vy prispeli niečo do tohto Dňa sídliska. My nie sme uzavretá skupina a nikto sa sem nemôže ísť a nikto nemôže s nami spolupracovať. Nie. Občianska iniciatíva sme my všetci. Občianska iniciatíva je každý človek na tomto sídlisku. Takže pridajte sa. V septembri bol týždeň občianskej participácie. My sme dali dokopy 7 rôznych akcií, aby som vymenoval niektoré. Tak jedna z vecí bola oprava detského ihriska, kde pomáhali skvelí ocinkovia. Ale aj toto je občianska iniciatíva. Áno, aj toto je občianska iniciatíva, to je naša budúcnosť. Okrem toho, počas toho týždňa sa otvorilo nové venčovisko pre psov. Toto bol jedným z veľkých medzníkov toho riešenia psej problematiky. Takže toto sú obrázky z otvorenia. Počas Dňa
týždňa participácie sme urobili takú skvelú hru. A zasa je tu zábava, lebo občianska iniciatíva nie je len tvrdá práca, ale je to aj zábava. Takže sme hrali Človeče, nehnevaj sa. Viete, niekedy sme strašne zúfali, že čo sa tu okolo nás deje a že nemáme žiadnu moc. A o tom je to Človeče, tak sme si spoločne zahrali. Verím, že budeme toto Človeče opakovať ešte aj v budúcnosti. Ďalšia vec, ktorú sme robili, je výjazd Komisie verného poriadku, kde kolega Albín alebo Ivan spolupracujú s touto komisiou a spolupracujú s mestskou políciou, kde lokalizovali problémové miesta na sídlisku. Nebezpečné problémové miesta. Takže toto bol taký menší výjazd, ktorý vidíte v plnom nasadení. Okrem iného, verím, že každý uznáte, že vzdelanie je veľmi dôležitá vec. A takisto my spoločne chodíme na rôzne školenia a toto je jedno z nich, kde sme sa zúčastnili v Turčianskych Tepliciach. Bol to veľmi dobrý, príjemný čas a veľa nových vecí sme sa tam naučili. A veríme, že na budúci rok, respektíve tento rok, uvidíme na tom mieste aj niektorých z vás. Ste pozvaní. Príďte a pridajte sa. Takže, neviem, či to je, asi sme takí šikovní, ale nie. Mali sme niekoľkých hostí počas tohto roku zo Spojených štátov, ktorí prišli sa pozrieť na to, čo tu občianska iniciatíva robí a ako sa tu žije, aké veci riešime spoločne. Takže toto je tá skupina Američanov. Spoločne sme zorganizovali 1. mesiaca, niekedy v januári to asi bolo, taký blžší trh, blšák, kde bolo viacej predávajúcich ako kupujúcich, ale to vôbec nevadilo, lebo to bola skvelá spoločenská udalosť a veríme, že keď na budúci rok, alebo tento rok, co sa ešte uvidí, zorganizujeme niečo podobné, tak sa zúčastníte a spoločne, nie len, že budeme kupovať, predávať, čo nepotrebujeme a čo chceme, ale budeme môcť sa socializovať, ja to tak pravím. Budeme sa môcť rozprávať, budeme sa môcť poznávať, lebo žijeme teda na tomto sídlisku 10 000 ľudí, potrebujeme sa poznať, nie sme každý sám za seba. Takže toto je z Blšáku. Podobná ďalšia skupina prišla z Ameriky, prišla sa pozrieť na našu prácu, tak tu je stretnutie v tej zelenej literárnej učebni. Pardon. Takže tu diskutovali s vášimi služiakmi. A